Takže Ivanka, vítaj. Ja som veľmi rada, že si prijala moje pozvanie a chcem ťa predstaviť ostatným ľuďom, ako ťa vnímam ja a myslím, že tak ťa vníma aj mnoho ostatných ľudí. Si veľmi úspešná žena. Dlhé roky si pôsobila ako šéfka profesie. V roku 2022 si získala titul manažer roka. A ja osobne ťa ešte navyše vnímam ako ženu, ktorá vie prepájať cit a rozum. Nie len preto, že si vyštudovala matfiz a veľmi dobre rozumieš číslam, ale navyše si pre mňa veľmi veľká odborníčka na medziľudské vzťahy. Takže pokiaľ viem, sa v súčasnosti venuješ nielen mentoringu, coachingu, terapiám, ale aj transformácii lídrov. Vítaj. Ja, ďakujem veľmi pekne, také krásne predstavenie sa dobre počúva. Tak je o tebe a je pravdivé. Ivi, a moja prvá otázka na teba je, čo považuješ vo vzťahoch za najdôležitejšie? Za najdôležitejšie asi to, že nechceme meniť toho druhého človeka, že vieme ho akceptovať taký, aký je, že vieme ho rešpektovať, vieme v podstate mu vyjadriť dôveru a vieme na rovinu povedať veci, ktoré si myslíme, ale s takou láskou, lebo častokrát je rozdiel, či veci povieme okamžite hneď s nejakou aroganciou alebo podobne, ale vedieť to povedať, takže s láskou vyjadrovať skôr, ako my sa cítime v tom celom, aby to človeka druhého nezasiahlo. A vtedy tie vzťahy sa dokážu veľmi pekne transformovať. Krásna odpoveď. A povedz mi prosím, aké sú podľa teba prekážky spolupráce u nás na Slovensku? Ako to vnímaš ty, že kde to v akej oblasti ide a kde to nejde? To by sme museli ísť asi veľmi hlboko, to bude možno téma na konferencii, veľmi hlboko do spoločnosti, že my stále máme pocit, že niekto nás zachráni a že stále sme v tej pozícii obete ako národ, ale aj ako jednotlivci. A nevieme prevziať zodpovednosť sami za seba. A tým pádom sa absolútne spoliehame na tých druhých, že niekto nás zachráni, niekto nám niečo urobí za nás, niekto za nás nejaké veci vyrieši a neurobí to nikto. A potom je tam veľká priepasť toho, že v spoločnosti je veľká akoby kríza hodnôt, či už od tých najvrchnejších to ide až smerom dole a tá spoločnosť je veľmi polarizovaná a tým pádom si myslím, že tie polarity strašne začali na seba útočiť a takým agresívnym spôsobom, čo nie je moc pekné. Máš pravdu, toto sú veci a témy, ktoré naozaj skutočne budeme preberať do hĺbky práve na konferencii spolu s tebou, ako rečničkou v prvom paneli a samozrejme aj s ostatnými odborníkmi. Takže prečo by mali podľa teba prísť ľudia na túto konferenciu? Keď im záleží na tom, že na vzťahoch, lebo vzťahy sú niečo, čo nás definuje. Definuje nás, kto sme, aké vzťahy vytvárame, aké vzťahy máme, aké vzťahy si vytvárame na pracovisku a preto si myslím, že vzťahy sú jedna z najdôležitejších vecí, ktoré v živote môžeme tvoriť a máme. A keď sme spokojní sami so sebou, vieme si vytvárať krajšie vzťahy. A ja si myslím, že to sú odpovede, čo nám prinesie konferencia. Že pôjdeme akoby z každej strany do hĺbky, či už toho seba prijatia alebo seba poznania sami sa, potom cez to pracovné, cez to spoločenské. Myslím si, že konferencia, ktorá sa venuje čisto len vzťahom, je jedinečná a otvára obrovský priestor na to, aby sa spoločnosť mala možnosť transformovať. Krásne si to povedala, ja sa veľmi teším a hlavne teda nielen na teba, ale na úplne všetkých vás, ktorí tam prispiejete svojou mierou odbornosti, znalosti a skúsenosti. Júka, ja ti krásne ďakujem a všetkých pozývame 12. septembra na konferenciu Sila vzťahov a spolupráce a ja tiež verím, že si z toho odnesú ešte viac. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi sa tiež teším a verím tomu, že sa za chvíľku uvidíme. Vlastne to je už budúci týždeň. Budúci týždeň, áno. Teším sa na teba A ja. a ďakujem za rozhovor. Ďakujem.